Takže Pán vám žehnaj, cirkev. Vieš, cirkev, brat Miško rozprával a ja som nezapol telefon, takže stáva sa, no. Ale tak, ako aj brat Miško povedal, je čas na to najdôležitejšie. A to je slovo Božie. Verím, že dnes, aj keď som obyčajný človek, jeden z vás, ale verím, že Pán prevezme nádobu a bude kázať vám do životov. Tak dokiaľ pôjdem ďalej, tak sa v krátkosti pomodlím. Sláva, chvála Ti, Bože. Tak Ti, Bože, ďakujem, Bože, v mene Ježiša Krista, že tu môžem stať, Bože. Ďakujem Ti, Bože, za to, Bože, že Ty, Pane Bože, si upriamol, Pane Bože, nad našimi životami, Pane Bože. Verím, Pane Bože, že slovo, Pane Bože, bude hovoriť, Pane Bože, do našich životoch, Bože. A verím, Bože, že slovo nám bude ukazovať, Pane Bože, východisko, Bože, nádej, Bože, a záchranu, Bože, ako sa máme otočiť, Pane Bože, do pravdy, Bože. Dovoľ, Pane Bože, naozaj dnes, Pane Bože, hovor, Pane Bože, skrze mňa, Pane Bože, uschopni, Pane Bože, moju mysel, Bože, moje srdce a hlavne môj jazyk, Pane Bože. A dovoľ, Bože, aby dnes, Pane Bože, som mohol svedčiť, Bože, a kázať, Pane Bože, o Tebe, Bože, aký si veľký Boh, Bože, aký si živý Boh, Bože. Verím, Pane Bože, že dnes, Pane Bože, pôjdeme domov nasytení, Bože, skrze slovo Božie, Bože. Ďakujem Ti, Bože, v mene Ježiša Krista. Amen. Vieš, cirkev, Božia téma sa volá Koho veríš ty? Veríš živého Boha alebo modlu? Vieš, cirkev, táto téma mala byť ešte dávno kázaná. Dávno som ju mal na srdci a ukázal mi Pán správny čas, kedy to najviac potrebujeme ako cirkev. Vieš, cirkev, keď máš Bibliu, otvor si so mnou Exodus 20. kapitolu a 4. verš. Nerobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi a dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť, lebo ja som Hospodin, tvoj Boh, Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov a synov do 3. i 4. pokolenia. Tých, čo ma nenávidia. Ale milosť preukazujem tisícom tých, čo ma milujú a zachovávajú moje prikázania. Vieš, cirkev, možno si myslíš, že toto sme už mali, áno, mali sme už to, ale chcem ti niečo ukázať alebo niečo povedať o dvoch rozdielnych svetoch. Tak ako aj sami dobre viete, keď nás naši rodičia učili o tom, aby sme chodili do kostola. A my sme chodili do kostola, lebo to bola tradícia našich rodičov. Ale my sme si neuvedomovali, že prečo chodíme do kostola a aký dôvod je ten kostol. Ale v Biblii píše úplne niečo iné, aj v kostole niečo iné. A chcem ti ukázať dve rozdielne veci. Čo je kostol a modla a čo je živý Boh. Vieš, mnoho z nás už chodili do kostola. Mnoho z nás už vydali aj svedectva o tom. Ale chcem ti povedať, že Biblia v starom zákone v Exodusovi už zakazuje o modlárstve. Chcem ti ukázať, že modla nemá čo hľadať medzi kresťanmi, lebo to Boh zakazuje. A preto upriam svoje uši dnes a poslúchaj dobre. Vieš, cirkev, chcem ti povedať, aj keď mnoho z nás, alebo tých nových chodia do kostola a uctievajú si radi sochy, modly a drevo. Vieš, cirkev, toto nie je nič. Toto je iba dielo ľudských rúk, čo človek dokázal vytvoriť.
A treba to rozlišiť medzi tým dielom a medzi živým Bohom. Pretože Boh nie je dielo, Boh je živý Boh. Tak ako aj Biblia píše Exodusovi 20. kapitole a 4. verši, nerobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore a na nebi a dole nad zemou, alebo vo vode, alebo pod zemou. Tak tu vidíme, že ako Boh nám zakazuje, aby žiadne modly v našom živote nemali miesto. Žiadne modly. A Biblia to zakazuje. A pôjdeme ďalej a chcem ti ukázať príklad alebo niečo a verím, že dnes pôjdeš s dačím domov. Tak ako aj v Biblii je napísané, že neurobíš si žiadnu modlu. Vieš, cirkev, hľadal som dosť dlho obraz, ale nemohol som nájsť žiaden, pretože mi nikto nechcel dať. Ale zamyslíme sa sami nad sebou. Ja som Aleš. Každý ma pozná z vás. Bude mať svoju rodinu, bude mať svoje deti a raz z tohto sveta odídem. A moje deti budú mať ďalšie deti, ich deti ďalšie deti. A dokiaľ by chceli ma spoznať, jedna vec zo mňa ostane. A to je fotka alebo nejaký obraz. To iba ostane moje. Nič iné ďalšie neostane. Pôjdeme ďalej v cirkev. Otvor si so mnou Númery 33. kapitola. A 52. verš. A v Biblii píše, že vyžeňte pred seba všetky jeho obyvateľov, zničte všetky ich vyrezané sochy a všetky liaté modly a spustošte všetky ich vyšiny. Tak ako aj Biblia píše o tom, že čo máme robiť s tými modlami, keď napríklad ich máme doma, niektorá nosí tie modly a tak ďalej. Chcem ti povedať, že Boh to zakazuje. A chcem ti povedať, že máš pred sebou vyhnať každú jednu modlu. V dnešnej dobe sú mnoho modiel, čo ľudia 33:52. Čo dokážu vytvoriť ľudia medzi sebou. Vieš, neviem, či poznáš príbeh o Mojžišovi, kedy tak ako som povedal, neviem, či poznáš príbeh o Mojžišovi, kedy vyviedol egyptský národ z otroctva. Píše to v Exodus 19. kapitola. Vieš, dokiaľ Mojžiš išiel na hore Sion a ľudia ostali dole. Tu vidíme ten rozdielný svet. Dokiaľ Mojžiš na hore Sion nešiel, už dole ľudia sa zbúrili, lebo chceli niečo viacej. A chceli dokázať niečo viacej. Oni chceli vidieť Boha, ale ho nevideli, pretože Boh je neviditeľný. A chceli vidieť, že ako Boh k ním hovorí, ako Boh koná. Napriek tomu, že videli, že Boh im pomáhal, dal im všetko a napriek tomu sa medzi nimi našiel niekto, kto zbúril zbúru. A tá zbúra dokázala vytvoriť modlu, sochu. A chcem ti ukázať, že aj keď Mojžiš im veľa hovoril a predsa si dokázali vytvoriť sochu. A začali sa tej soche kláňať. Začali sa tej soche zdávať slavu. A predsa je to socha, dielo ľudských rúk. A dokiaľ Mojžiš na hore Sione išiel po 10 Božích prikázaní, dokiaľ došiel dole, už ľudia mali sochu. A hneď v 10 Božích prikázaní hovorí,
Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, ktorým by si sa mohol kláňať. Je to prvý a najdôležitejší zákon Boží, ktorý Boh dal. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, ktorým by si sa mohol kláňať. Ale vieme, tak ako som od začiatku povedal, že socha je dielo ľudských rúk, čo dokážu ľudia vyrobiť. Pôjdeme ďalej, cirkev. Ostaneme ešte v Biblii a otvor si so mnou Žalmy, 115. kapitola a 4. verš. Ich modly sú striebro a zlato, dielo ľudských rúk. Majú ústa, ale nehovoria. Majú oči, ale nevidia. Majú uši, ale nepočúvajú. Majú nosy a nečuchajú. Majú ruky, ale nehmatajú. Majú nohy a nechodia. Z hrdla láska nevydajú. Vidíš, cirkev, zamysli sa nad týmto veršom a uvedom si, že čo ti môže tá socha dať? Nič. A vieš prečo? Aj keď majú oči, ale nevidia ťa. Majú uši a chce sa k tej soche modliť, nedokáže ťa vypočuť. A prečo? Lebo to je drevo, je to sadra, je to dielo ľudských rúk. Predsa má ústa, ale nedokáže k tebe hovoriť. Predsa má nohy, ale nedokáže k tebe prísť. Predsa má ústa, tak ako aj som čítal, ale z úst láska nevychádza. Majú uši, ale nepočúvajú. Majú nosy, ale nečúchajú. A vieš, tento verš je veľmi dôležitý. A treba si uvedomiť, že tá socha je dielo ľudských rúk. Dielo, čo človek dokázal vyrobiť pre zisk, aby zarobil pre seba niečo. Ak niekto hovorí, že tá socha je sveta, mám pre teba jednu otázku. Ak je naozaj sveta, prečo dnes ideme do obchodov a kupujeme si to? Ľudia to obratili, viete prečo? Pre biznis. A preto dnes je biznis široký ohľadom modiel. Lebo ľudia v tom majú záujem, pretože si to myslia, že je to Boh. A Boh to nie je. A treba si rozlišiť, čo je medzi živým Bohom a mŕtvým Bohom. Vieš, cirkev, v Novom zákone, keď si zoberieme, Ježiš vyrastal s Jozefom. Jozef bol tesár, ten, ktorý vyrábal sochy. A Ježiš mu s tým pomáhal. Prečo Ježiš nepovedal Jozefovi: Jozef, poďme a utvorme zo mňa sochu, lebo som Ježiš. Ale napriek tomu to zakazuje. Tu vidíme, ako Ježiš bol na zemi a pomáhal pri tej práce Jozefovi. A predsa neurobil žiadnu sochu. Ale napriek tomu Biblia to zakazuje. A chcem ti povedať aj niečo o živom a pravdivom Bohu. O tom, ktorého som spoznal ja. A ďakujem Bohu za to. Vieš, mnoho z nás si neuvedomujeme, z čoho nás Pán povolil a do čoho nás dal. A chcem ti ukázať, že čo máme urobiť preto, aby som spoznal pravého a živého Boha. Nie je nič ťažké na tom, aby som uveril a spoznal pravého a živého Boha. Vieš, ako môže človek spoznať pravého Boha? A podľa toho, ako spoznať Boha? Počúvať evanjelium o Bohu. Dokiaľ evanjelium o Bohu nebude rozšírené, ako človek dnes spozná živého Boha? No nie spozná, ale vždy bude žiť v tradícii otcov a matky. Druhé je uveriť evanjelium.
ja som stál, keď šírili evangelium o Ježišovi. A ja som stál vonku a iba som počúval. Ale dokiaľ som chcel spoznať, počúval som, ale zároveň musel som uveriť v tom evangelium. Tretí bod je kájať sa zo svojich hriechov. Keď si zastavme sa tu a zaspomenajme si na to, z čoho nás Pán dokázal alebo vyslobodil. Na starý spôsob života a náš nový spôsob života. Sú to dve rozdielne životy. Starý spôsob života, ako si žil alebo žila, alebo teraz ten nový život, dokiaľ si spoznala alebo spoznal živého Boha. Dať sa pokrstiť je to ďalší bod. Zostať verný až do smrti. Vieš, ak človek sa rozhodne žiť pre Boha, uvedomí si veľa vecí. A uvedomí si jednu vec, že aký je Boh vzácny v našom živote. Aj keď prídu choroby, príde pláč, príde bolesť, prídu veľmi veľa vecí. Ale ak si verný a odovzdaný Bohu, ver, že aj cez to prejdeš. A chcem ti povedať, aj keď neviem, v akej situácii si, alebo v skúške si, zamysli sa na príbeh Danielových učeníkov. Poznáme príbeh kráľa Nabuchodonoroza, ktorý si dal pripraviť sochu. A vieme, že tam bol Daniel a Danielovi učeníci. A kráľ dal rozkaz, až keď zaznete hlas citári a tých, ktorí to hrali, aby sa začali kláňať tej soche. A tu vidíme príklad, ktorý nám dáva zmysel do našeho života. Aj keď to bol kráľ, aj keď vedeli, že zomru, ale ich mysel a ich srdce stále túžilo iba po živom Bohu. Aj keď ho boli hodení do peca, ale predsa v tej peci prišiel Boh a zachránil ich. Neprišla tam tá socha, neprišiel tam ani človek, ale prišiel tam Boh, ktorý ich zachránil a vyťahol ich z tých pecej. A chcem ti povedať dnes, aj keď si prechádzaš s dačím, bojuje s dačím, alebo neviem s čím, ak veríš, že Hospodin je živý Boh v tvojom živote, verí správne, pretože živý Boh v tvojom živote musí kráľovať, keď mu to dovolíš. A ak všetko budeš robiť skrze Pána, verím, že Pán ťa tak iba nenechá, ale Pán sa nad tvojim životom oslávi. Lebo predstav si, cirkev, aj keď sme ho nevideli, ale predsa sme v ňom uverili. A Biblia píše to, blahoslavení tí, čo ho nevideli a predsa uverili. A my, aj keď sme ho nevideli, ale predsa dnes veríme, že Boh žije. A veríme všetko, že to, čo vykonáme, každú bolesť, čím si prejdeme, každé trápenie, čím si prejdeme, veríme, že živý Boh sa o to postará. A tak, ako aj som povedal o tých sochách, sochy nám nemôžu dať nič do života. Socha je tma, skaza, satanské klamstvo, ktoré Satan spôsobuje v ľudskom živote. Aby ľudia uverili v tom, lebo si myslia, že tá socha je deloro. Toto nedáva žiadny zmysel. Tá socha je socha. Drevo je drevo, sadra je sadra a Boh je Boh. A treba si uvedomiť, že my nemáme Boha, ktorý je na kríži. My nemáme Boha, ktorý je vytvorený zo sochy. My nemáme Boha toho, ktorý je pribitý na kríži. My máme živého Boha, ktorý kráľuje v nebesiach a v našich životoch. A treba si zapamätať, že Ježiš Kristus je živý Boh. A uvedom si, čo Ježiš v tvojom živote urobil. Nie socha urobila, ale Ježiš Kristus za teba išiel zomrieť na kríži. Nie socha išla na kríži, ale Ježiš Kristus. Ježiš Kristus nám prišiel ukázať život, nádej, záchranu, lebo sme to nepoznali. Poznali sme iba to, čo nás učili naši rodičia. Ale dokiaľ prišiel evangelium o živého Boha,
Prijali sme zákon o Ježišovi Kristovi a prijali sme pravdu. A dokiaľ sme prijali pravdu, pravda nás musí vyslobodiť. A preto zamysli sa nad tvojim životom. Aj keď niekto bude pozerať toto video, asi katolík, chcem ti niečo povedať. Čo je socha v tvojom živote a čo je Boh v tvojom živote. A zamysli sa na to. Socha ti nedokáže dať to, čo ti dokáže dať živý Boh. A uvedom si. Vieš, cirkev, chcem ti povedať niečo také krátke. Aj my doma sme mali mnoho obrazov. Mnoho. Lebo moja mama bola ako keby zberateľka toho. A to nebol malý obraz, ale bol to veľký obraz. Ja tiež som si myslel, že je to Boh, lebo som nevedel. Myslel som si, že je to Boh. Ale dokiaľ prišlo evanjelium do môjho života skrze brata Miška a sestry Renky, prišli a svedčili správne evanjelium o Ježišovi Kristovi, ja som sa dozvedel pravdu, že tá kresba nie je Boh, že to železo nie je Ježiš, že ten kríž, na ktorom visí Ježiš, už Ježiš tam nie je. Že Ježiš, aj keď zomrel, ale z 3. dňa stal z mŕtvych. A chcem ti povedať, že dnes ja verím v živého Boha. A môžem slobodne prehlásiť, že môjim živým Bohom je Ježiš Kristus. A slúžim mu a som Bohu vďačný za to, že dnes mu môžem slúžiť. Tak ako aj vieme, cirkev, kde nám je lepšie, cirkev? Keď si všimol alebo všimla tá prítomnosť, tá láska, ktorá prichádza od živého Boha, to sa nedá ani opísať. To je niečo neskutočné. A mnoho z ľudí si myslia, že tí, ktorí chodia do zboru, iba prestírajú, radi klamú, skáču, revu, robia ze sebe opice. Vieš, ďakujem Bohu, že nás tak vidíš. Ale my sme prijali pravdu. A dokiaľ sme prijali pravdu, uverili sme v Ježiša Krista a neuverili sme v sochy. Tak, cirkev, to, čo som mal na srdci, to som vám aj dal. Tak, ako som bol vedený, to som vám aj dal. A verím, že aj keď je to iba málo, ale je to na niečo dobré. A pevne verím, že Pán sa oslaví nad našimi životami. Že nie socha, ale živý Boh nám ukáže nádej, záchranu a útočisko. A zároveň východisko, z čoho nás dostal. A ešte dostane mnoho ľudí. Tak poď, cirkev, a zdaj slavu Pánovi. Sláva, chvála ti, Bože. Tak ti, Bože, ďakujem v mene Ježiša Krista za dnešné slovo, Bože. Ďakujem ti, Pane Bože, za to, Bože, že dnes som tu mohol stať, Pane Bože, skrze teba, Bože, a mohol som hovoriť, Pane Bože, do druhých životoch, Bože, to, Bože, čo si pripravil pre môj život, Bože. Verím, Bože, že slovo Božie k nám hovorilo mocne, Bože. Verím, Bože, že si zjavil ľuďom, Pane Bože, to, Bože, čo majú uveriť, Bože. Že nemajú veriť v soche, Bože, ale majú veriť v živého Boha, v teba, Bože. Ďakujem ti, Bože, za každé ucho, Bože, ktoré počúvalo toto slovo, Bože. A ďakujem ti, Bože, za každú sestru a každého brata na tomto mieste, ktorí tu stáli, Bože. Ja som sa modlil v mene Ježiša Krista. Amen. Sláva Bohu, amen. Ja k tomu iba trošku dodám, amen. Nechcem kázať, lebo bolo povedané, amen. Ale máš čas ešte na 5 minút? Sláva Bohu, amen. Poď otvor si zase ešte Exodus, tú 20. kapitolu. A verš 4, ako bolo povedané.
20. kapitola Exodus, verš 4 a píše: Neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi a vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov na synov do 3. i 4. pokolenia. Vidíš, tu hovorí, neurobíš si modlu. Ku komu hovorí, aby si neurobil modlu? Tu, v tomto príbehe vidíme, že hovorí Egypťanom alebo vlastne Izraelitom. Dneska podľa ducha sme kto? Izraeliti. Takže ku komu to hovorí? K nám. A teraz hovorí, Boh ti hovorí, neurobil si modlu. Vieš, bolo povedané, že obrazy a tak ďalej. Ale iba trošku pôjdeme. Nepôjdeme ďaleko, iba trošku hlbšie. Vieš, že modla je aj tvoje dieťa? Vieš, že modla je, že to, čo najviac miluješ? Ale niektorí si to ani neuvedomujú. Modla je aj to, že dajme tomu máš v záľube materiálne veci a to viac miluješ ako Boha. A teraz si predstav, možno si hovoríš, ako môže byť modla moje dieťa? Vieš ako? Biblia píše, kto viac uprednostňuje otca, matku, syna, dceru, bratranca a tak ďalej, nie je ma hoden. Prečo? Lebo miluje viac svoje dieťa ako Boha. A čo tu píše? Boh je Bohom žiarlivý. Môže Boh žiarliť? Vieš, kedy Boh žiarlí? Keď mu nepreukazujeme tú najväčšiu lásku. Vtedy Boh žiarlí. Lebo 10. Božie prikázanie čo hovorí? Milovať bude svojho Pána celou svojou myslou, srdcom a dušou. A teraz, ak človek miluje viac svojho syna, svoju dceru a tak ďalej, nie je ho hoden. A preto ani Izraelti, keď vlastne Mojžiš vyviedol ich z Egypta, koľkí prešli do zasľúbenia? 3, nie? A koľko ich bolo? A prečo iba 3? Dokiaľ Mojžiš išiel na hore Sinaj, dole sa modlia, urobili si modlu. To znamená, vybrali medzi sebou všetko, to znamená zlato, čo mali. A vytvorili si z toho teľa. A začali sa modliť k tomuto teľaťu, ktorý si vytvorili. A preto Boh hovorí, neurobi si modlu ani nejakú podobu, čo je hore, čo je dole, aj na podzemou vlastne. Ale dneska si človek vytvára. Kad obrazi su da šunulaman. Chápeš? Dneska ľudia sú v klamstve. Dneska ľudia sú v podvode. Vieš prečo? Lebo kňazi v katolíckej cirkvi učia to, že
My sa nekláňame, my ich neúctievame, my uctiame Boha. A čo tam robia tieto sochy? Vidíme, že aj Šalamún, inými slovami, už slúžil potom modle. Lebo jeho ženy boli modlou. A preto hovorí, nebudeme slúžiť. Lebo čo hovorí? Neurobiť si modlu nejakú podobu toho, čo je hore na nebi. A nebudeš sa im kláňať, ani im slúžiť. Ale dneska mnoho vlastne katolíkov slúžia. Nie sme proti katolíkom, proti tým ľuďom, ale sme proti tým, v čom veria. Lebo Biblia zakazuje, aby sme sa kláňali. Dneska vytvorím a pôjdem vonku a predám to vlastne a mnohí sa budú k tomu kláňať. Ale to bolo dielo mojich rúk. Príklad. Chápeš? A bolo povedané, že Boh je žiarlivý. Amen. A naozaj Boh je žiarlivý. Amen. Nechcem pokračovať, pretože už bolo povedané. Amen. A sláva Bohu. Amen. Dajte slavu Bohu. Amen. Za brata Aleša. Možno to bolo malé v krátkosti, ale verím, že Pán je dobrý a oslaví sa. Amen. Prosím, poď, postav sa. Amen. A ukončíme túto službu. Amen. A ja by som poprosil brata Martina, amen, aby prišiel a pomodlil sa a ukončil. Amen. Halleluja, sláva ti, Ježiš. Ďakujeme ti, Pane, halleluja, za túto časť, Pane, halleluja, že sme mohli tu, Pane, stráviť, Pane, halleluja, a chváliť, Pane, a velebovať ťa, Pane, halleluja. Ďakujeme ti, Pane, halleluja, že si hovoril, Pane, k nám, Pane, v našich životoch, Pane, halleluja. Ďakujem ti, Pane, halleluja, sláva ti, Pane, chválim ťa, Pane, a velebujem, halleluja. Ďakujem ti, Pane, halleluja, za tú cirkev, Pane, halleluja. Prosím, Pane, ich nás, Pane, zakorni, Pane, halleluja, to je Božie slovo, Pane, halleluja. Dovoľ, Pane, halleluja, prosím, Pane, a upevni, Pane, toto cirkev, Pane, halleluja, v mene Ježiša Krista Nazareckého. A ďakujem ti, Pane, v mene Ježiša Krista. Amen.